Je to teraz závažné ochorenie a v tej rutinnej praxi častokrát presne podliehame tej rutine. A to je práve to, taký ten odkaz som chcela nechať, že tá rutina nás ohrozuje ako doktorov. Nesmieme podliehať rutine, vždy musíme myslieť aj na niečo, čo sa môže skrývať za tým. A v tejto prednáške som dala nejaké návody, či už skorovacích systémov alebo nejakých veľmi praktických fyzikálnych vyšetrení, ktoré nám pomôžu práve odhaliť tú tromboembolickú chorobu. A zároveň som chcela som vlastne upovedomiť všeobecných doktorov, že my máme v rukách obrovskú možnosť tej primárnej a sekundárnej prevencie tromboembolie, pretože poznáme toho pacienta komplexne a môžeme zhodnotiť jeho anamnézu, jeho rodinnú anamnézu, všetky jeho diagnózy a môžeme vlastne zistiť, že či naozaj ten pacient má urobené všetky vyšetrenia na to, aby sa predišlo ďalšiemu vzniku embolie alebo jeho rodina, aby sa predišlo vlastne embolie jeho rodine. Takže tá primárna prevencia aj sekundárna prevencia je v našich rukách.